Dobrý deň, vítajte v tejto konverzácii. Moje meno je Bea Benková, som zakladateľka a riaditeľka Globálneho inštitútu pre výnimočné ženy. Žijem v Londýne, pôvodom som Slovenka. Momentálne sa k vám prihováram z Bali, z ďalekého a magického Bali a som veľmi rada, že môžem mať túto konverzáciu teraz s Ivankou Christovou. Ivanka, ahoj. Ahoj. Dobrý deň. No, ja si pamätám, keď sme sa stretli, ja som ti zdieľala o súhvezdi, o G-Few, o celej mojej vízii spájať ženy, aby boli integrované, naplnené, aby spolupracovali, vytvárali synergie. Ako to na teba vplývalo, keď som ti hovorila vtedy? Tiež ti to pripadala taká metafora? Nebolo to ako metafora. Bolo to pre mňa prekrásne, pretože ty tam hovoríš o vlastne tom výbuchu a objavení samej seba, lebo ja si myslím, že počas mnohých rokov, počas nášho rastu, keď rastieme proste a dospievame, tak vlastne sme pod vplyvom určitého systému. A ten systém nás vlastne brzdí, okliešťuje nás, toto je správne, toto nie je správne. A my napríklad máme chuť sa smiať, ale hovoríme si, a to je asi nie je vhodné. Chceme niečo urobiť a povieme si, o, to je príliš odvážne, to nebudem robiť. A to, čo si rozprávala tým, mi zarezonovalo asi najviac. To súhvezdie mi zarezonovalo najviac. A hlavne to, ako si mi venovala pozornosť. Keď sme začali spoločný coaching, ako sa mi venovala, ako si sa snažila ísť do mojej podstaty, spoznať ma, vytiahnuť zo mňa v podstate to, čo vlastne ja chcem robiť. A ja som uvažovala nad tým, bože, čo tá žena stále rozpráva, prečo sa ma pýta stále tie otázky, ale ty sa ma aj pýtala preto, lebo som ti na nej neodpovedala. To znamená, pre mňa to je úplne fantastické, pretože robím niečo podobné. Vlastne mám svojich ľudí v Mary Kay, robíme s krásou, robíme so ženami, niektoré ženy sa stávajú podnikateľkami veľmi úspešnými a jednoducho tie nástroje, ktoré ty si mi ukázala cez seba, vzdelávanie, cez seba poznávanie, ja viem teraz pretransformovať medzi mojich ľudí a to je pre mňa obrovský dar proste. A ako vytváraš ty súvezdie medzi svojimi klientkami a svojimi ľuďmi, jak vytváram vlastne v mojej práci a medzi svojimi ľuďmi. Takže to, v tom sme si boli a ja si myslím od začiatku veľmi blízka. Áno, ja si myslím, že to nás spolu, že naše poslanie rezonujú. Áno, asi určite. Veľmi podobné. Teraz už ja viem, že tvoje poslanie je integrovaná krása. Vonkajšok aj vnútorno, takisto je to transformácia ako ja, takže tam sme mali veľkú synergiu. Presne tak. A rezonanciu, preto nám to sedí.